Bratia a sestry, z úcty k slovu Božiemu povstaňte a vypočujte si slova, ktoré máme zapísané tam v Evanjeliu podľa Jána, 21. kapitole, verše 1. až 19. takto. Potom sa Ježiš zase zjavil učeníkom pri mori Tiberiackom a zjavil sa takto. Boli tam pospolu Šimon Peter a Tomáš, príjmením Dvojča, Natanael z Kány Galilejskej, synovia Zebedovi a dvaja iní z jeho učeníkov. Šimon Peter im povedal, idem loviť ryby. Hovoria mu, ideme aj my s tebou. I vybrali sa a vstúpili na loď, ale v tú noc nič nechytili. Už na úsvite stal Ježiš na brehu, ale učeníci nevedeli, že je to Ježiš. Riekol im teda Ježiš, dietky, či máte niečo zjesť? Odpovedali mu, nemáme. A on im riekol, spuste sieť napravo od lode a nájdete. Spustili teda a ani vytiahnuť nevládali pre množstvo rýb. Tu povedal Petrovi učeník, ktorého Ježiš miloval. To je Pán. Keď Šimon Peter počul, že je to Pán, prehodil si plášť, bol totiž nahý a hodil sa do mora. Ostatní učeníci prišli však na lodi, lebo neboli ďaleko od brehu, len asi na 200 lakťov a ťahali sieť s rybami. Keď vystúpili na zem, videli rozloženú pahrebu a na nej položenú rybu a chlieb. Ježiš im kázal, doneste z rýb, čo ste teraz chytili. Šimon Peter vstúpil na loď a vytiahol na breh sieť plnú veľkých rýb, bolo ich 153. A čo ich aj toľko bolo, sieť sa nepretrhla. Ježiš im riekol, poďte a jedzte. A ani jeden z učeníkov neodvážil sa ho spýtať, kto si ty? Lebo vedeli, že je to Pán. Ježiš prišiel, vzal chlieb a dal im podobne aj rybu. To už po tretí raz zjavil sa Ježiš učeníkom po vzkriesení z mŕtvych. Keď si zajedli, riekol Ježiš Šimonovi Petrovi. Šimon, syn Jonášov, miluješ ma večný ako týto? Odpovedal mu, áno, Pane, ty vieš, že ťa milujem. Riekol mu Ježiš, pás mojich baránkov. Po druhý raz spýtal sa ho zase Šimon, syn Jonášov, či ma miluješ? A on mu odpovedal, áno, Pane, ty vieš, že ťa milujem. Riekol mu, pás moje ovečky. Aj po tretí raz sa ho spýtal, Šimon, syn Jonášov, či ma miluješ? Peter sa zarmútil, že sa ho po tretí raz spýtal, či ma miluješ, a odpovedal mu, Pane, ty vieš všetko, ty vieš, že ťa milujem. Riekol mu Ježiš, pás moje ovečky, veru, veru ti hovorím, dokiaľ si bol mladší, opasoval si sa sám a šiel si, kam si chcel. Ale keď zostarneš, vystrieš ruky a iný ťa opáše a povedie tam, kam nechceš. To povedal, aby označil, akou smrťou oslávi Boha. A keď to povedal, riekol mu, nasleduj ma. Amen. Toľko je slov písma svätého. Milí bratia a milé sestry v Ježišovi Kristovi, svetíme tretiu nedeľu po Veľkej noci, ktorá má latinské pomenovanie jubilate. Aj tento názov pochádza zo starého kresťanského predspevu tejto nedele, a to zo slov 66. žalmu Zvučne plesaj Bohu celá zem, ospevujte slávu Jeho mena. K plesaniu nás totiž pozýva, brada sestra, aj dnešnú nedeľu Ježišov hrob. Radosť z Kristovho víťazstva, vzkriesenia a prejavy Božej lásky a jeho požehnania v našich životoch. Zvlášť aj skrze službu lásky a mnohých obetí, za ktoré dnes vďačíme a spomíname si aj na naše mamky, staré mamky, prastaré, krstné mamy a môžeme povedať aj na duchovné mamy. Bratia a sestry,
Dnešné ešte stále veľkonočné evanjelium, celá tá časť, ktorú sme čítali a si ju tak zdôrazňovali, celá časť, ktorú sme si vypočuli, vyrozprávané na konci Jánovho evanjelia, nám dovoluje, môžeme povedať tak, ponoriť sa do tej opäť veľkonočnej radosti, ktorou máme navnadiť ďalej druhých ľudí a stále. Skriesený Pán Ježiš Kristus nás vyzýva a pripomína nám dnes tri úžasné skutočnosti z Božieho slova, ktoré majú charakterizovať život jeho učeníkov, teda aj nás. Čo nám chce aj dnešný prečítaný biblický, môžeme povedať taký dlhý text, povedať. Hovorí práve tebe. Boh volá. Boh prekvapuje a Boh miluje. To prvé, na čím sa chceme zamyslieť, je, že Boh volá. Bratia a sestry, všetko sa odohráva na brehoch Galilejského jazera, Tiberiackého mora. Tam, kde Ježiš kedysi povolal Petra. Povolal ho, aby zanechal remeslo rybára, aby sa stal rybárom ľudí. Teraz po celej tej ceste, potom, ako videl umierať svojho majstra a napriek ohlasovaniu jeho zmrtvých stania, sa Peter na podiv vracia k predošlému životu. Hovorí, idem loviť ryby. A ďalšie učeníci nezaostávajú. Ideme aj my s tebou. Zdá sa, že robia krok vzad. Peter opäť berie do rúk siete, ktorých sa vzdal predtým kvôli Ježišovi. Ťažoba utrpenia, sklamania, ťažoba dokonca zapretia zrady sa stala kameňom, ktorý je ťažko odvaliť zo srdca učeníkov. Boli ešte zranení pod ťarchou bolesti a viny a dobrá zvesť o zmrtvých staní v ich srdci nezapustila ešte korene. Pán Ježiš vie, aké je aj pre nás silné pokušenie vrátiť sa brat a sestra k predošlým veciam. Petrové siete sú v Biblii symbolom pokušenia, môžeme povedať, takej našej nostalgie za minulosťou. Chcieť vrátiť späť niečo z toho, čo sme sa už rozhodli raz a navždy zanechať. Podobne ako tomu bolo v prípade Izraelcov, keď ich Mojžiš vyviedol z Egypta, skrze moc Božiu Hospodinovu ich oslobodil a oni, hoci oslobodení, reptali a chceli sa vrátiť späť. Aj pri našich, brat a sestra, vlastných negatívnych zážitkoch, pri sklamaniach, prehrách, a strata nádeji je tu prítomná, môžeme povedať, akási atmosféra hrobu, ktorá dáva všetkému tón rezignácie a smútku, ktorý rozožiera všetkú nádej ako moľa. No práve tam, do Petrovho zlyhania, prichádza Ježiš, začína od znovu, a s trpezlivosťou mu vychádza v ústrety a hovorí mu Šimon. Bolo to meno totiž prvého povolania. Pán nečaká na ideálne situácie či duševné rozpoloženia. On ich vytvára. Nečaká, že stretne ľudí bez problémov. Ľudí, ktorí prežívajú sklamania. Nečaká, že stretne ľudí bez hriechov či obmedzení.
On, Ježiš, sám čelil hriechu a sklamaniu, aby šiel v ústrety každej živej duši a každého pozval vykročiť. Bratia a sestry, Pán Ježiš sa neunaví povolávať, lebo je to sila lásky, ktorá ho stále ženie. V Ježišovi sa Boh vždy snaží dať možnosť. Robí tak i s nami. Volá nás každý deň, aby sme znovu prežili náš príbeh lásky s ním, aby nás obnovil pre vzťah s ním. Každé ráno nás hľadá tam, kde sme, a pozýva nás k duchovnému prebudeniu, k uvedomeniu si, že sme stvorení pre nebo a nie pre zem. Keď ho prijímame, môžeme povedať, že stúpame do výšok. Objímame tú najkrajšiu našu budúcnosť, nie ako istú možnosť, ale ako fakt, ako skutočnosť. Vtedy, keď Ježišovo volanie smeruje náš život, sa naše srdce totiž omladzuje. To je dôvod, bratia a sestry, a dnešnú nedeľu k plesaniu, k oslave. Bratia a sestry, tá druhá skutočnosť, ktorá charakterizovala život učeníkov, je, že Boh prekvapuje. To je druhé poznanie z Evanjelia. On je pánom prekvapení. Pán Ježiš povoláva a keď stretáva učeníkov s prázdnymi sieťami, navrhuje im niečo neobvyklé. Loviť ryby cez deň. Vec, ktorá je na tamojšom jazere nanajvýš divná. Prinavracia im dôveru. Uvádza ich tak do pohybu a podniecuje ich opäť riskovať, nepokladať nič a zvlášť nikoho za strateného. Je to pán prekvapení, ktorý láme uzavretosť. Prinavracia smelosť, schopnú prekonať nedôveru a strach, brada, sestra, ktoré sa ukrývajú za tým známym. Vždy sa to robilo takto, tak sa k tomu vrátime. Boh prekvapuje aj dnes, keď nás opäť povoláva svojím svätým slovom a pozýva vrhnúť nielen siete, ale i seba samých do šírého mora, našich dejín a hľadiť na život, hľadiť na druhých a aj na seba samých s jeho vlastnými očami, s jeho pohľadom. Skrze Božie oči aj my smieme uprostred hriechu vidieť deti a blížnych, ktorých treba povzbudiť a pozdvihnúť. Uprostred smrti máme vidieť bratov a sestry, ktorých treba vzkriesiť k životu. Uprostred bezutešnosti treba Božím zrakom vidieť srdcia, ktoré treba potešiť a nie zdeptať. Neboj sa teda. Pán miluje ten tvoj život, aj keď máš strach, aj keď sa boríš problémom, aj keď máš strach hľadieť naň a vziať ho ten život do rúk. Bratia a sestry, tá tretia skutočnosť, ktorá charakterizuje život učeníkov je, že Boh miluje. Prichádzame tak k tretej dnešnej istote z Božieho slova. To prvé, Boh volá. To druhé, Boh prekvapuje. A to tretie, Boh miluje. Láska je jeho jazykom. Preto žiada Petra i nás zladiť sa v tom istom jazyku lásky. Pýta sa Petra aj nás, miluješ ma? Peter pozvanie prijíma a po tom dlhom čase strávenom s Ježišom rozumie, že milovať znamená
nebyť viac v centre, nebyť zahľadený do seba. Teraz už nezačína od seba, ale od Ježiša. Ty vieš, Pane, všetko. Ty, môžeme dodať, uvedomuje si, ty si môj Pán a Boh, odpovedá Ježišovi. Uznáva sa za krehkého, rozumie, že už viac nemôže ísť vpred len vlastnými silami, vlastnou túžbou. Zakladá si na Pánovi Ježišovi Kristovi, na sile jeho lásky až do krajnosti. Bratia a sestry, toto je naša sila, ktorú sme každý deň pozvaní obnovovať vo svojich životoch. Pán nás miluje. Vždy, keď ti bude ťažko, keď budeš aj prežívať smutné chvíle, chvíle aj radosné, vždy bude platiť. Pán ma miluje. Byť kresťanom je povolanie mať dôveru, že láska Božia je väčšia než akákoľvek ohraničenosť či hriech, ktorý nás oddeluje od svätého Boha. Boh skrze Ježiša Krista, skrze Neho nás spája, je láska, ktorá miluje, daruje sa, volá, prekvapuje a obetuje sa. To je zázrak nášho Boha, ktorý z našich životov robí, môžeme povedať, také umelecké diela, ak sa necháme viesť jeho láskou, ktorá nalieha a vedie nás k tomu, aby sme boli pripravení slúžiť a bojovať pre spoločné dobro blížneho i tohto sveta, pre dobro nášho cirkevného zboru i našej draho vykúpenej evanjelickej, veľmi skúšanej teraz cirkvi. Bratia a sestry, to je najväčšie dedičstvo, ktoré nám skriesený Pán zanechal. Myslíme na to aj dnes, keď objímeme svoje mamky a staré mamky, krstné mamy. A taktiež, keď si spomíname na tie, ktoré už tu s nami nie sú. Myslíme na to aj dnes, keď ich objímeme, lebo dokázali s láskou riešiť všetko v našich životoch. Dokázali povzbudiť, poradiť, pohľadiť a objímať. A môžeme dodať, ako Kristus sám. Ďakujme Bohu za ne, aj za Pána Ježiša Krista. Nezabudnime dnešnú nedeľu, jubilate. Plesajme, radujme sa v tomto poznaní. Nemajme strach, byť našim Pánom, znova a znova, povolaný, prekvapený, ako Boh v našich životoch mení naše situácie a poslaný slúžiť Mu z lásky. Amen.